Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Štiavnického magazínu a dnes vám ponúkame aktuálne informácie zo života v meste Banská Štiavnica. V dnešnom magazíne uvidíte majsterku Slovenskej republiky v cespolnom behu z Banskej Štiavnice, novoročné stretnutie samosprávy mesta, nuža boli sme aj pri oficiálnom preberaní budovy na Povrazníku, ktorý bol budovou Strednej odbornej školy služieb a lesníctva a bol v majetku BBSK, no dnes už je majetkom mesta Banská Štiavnica. Vítajte. Sobota 22. novembra 2025 nebola len taká obyčajná sobota. Žiačka 7. ročníka základnej školy Jozefa Horáka do Banskej Štiavnice priniesla titul Majsterka Slovenskej republiky v cespolnom behu. Pondelok 22.12.2025 sme boli pri oficiálnom prevzatí majetku BBSK do majetku mesta Banská Štiavnica. Jedná sa o prvú budovu bývalej strednej školy na Povrazníku. V útorok 13. januára sa konalo už tradičné novoročné stretnutie samosprávy mesta s riaditeľmi organizácií, inštitúcií a podnikateľmi. Sobota 22. novembra 2025 nebola ani náhodou obyčajnou sobotou. Do Banskej Štiavnice totiž priniesla titul majsterky Slovenska v cespolnom behu žiačka 7. ročníka Veronika VV Ivaničová. Po dvojročnej robote a konečne relevantné majstrovstvá Slovenska, lebo je to ohraničené kategóriami, tak Veronika VV Ivaničová bežala majstrovstvá republiky v cespolnom behu, ktoré boli Žiare nad Hronom a vďaka perfektnej organizácii budú aj na budúci rok, čiže máme toho náskok. To som veľmi rád, netreba cestovať pol republiky, aby sme nemíňali veľa času. Veronika vyhrala mladšie žiačky a stala sa majsterkou Slovenska, to sú veľké veci pre Štiavnicu, ale to predchádzalo tomu ešte to, že Martin je na starších žiačkách, o 2-3 roky staršími bežala na dráhe a tam dosiahla mega výsledok, lebo dráha je dráha. Tam sú špecialisti oveľa väčší. Ako rozbehajú všetci, hej? Čiže aj 800-kárky, aj 600-kárky, aj kilačkárky, všetky. A tam bežala špecifickú dráhu 2 km s osobákom 7.01, skončila na 3. mieste. Čiže dve veľké medaile pre Veroniku. Poctivá robota, priniesla ovocie, ako sa vraví. Teraz už len nezaspať na vavrínoch, pracovať, makať na sebe, lebo doteraz aj s Jožkom Gibalom sme si povedali, že my sa s nimi len tak hráme. Ale už keď dosiahneš nejaký výsledok, tak už máš zodpovednosť väčšiu, aj lebo sa čaká. A ona už teraz nebude môcť chodiť nepripravená na preteky. Nechodili sme nikdy nepripravení, dokonca prišla z Erasmusu a na druhý deň u nás v Štiavnici vyhrala 1500, čiže VV nikdy nie je nepripravená, ale ideme trošku pracovať na tých všeobecných veciach, kde nie je každý deň so mňou. Klub je kúbil, ako aj Ondríkovi, Garminy, hodiny, mám ich pod kontrolou určitým spôsobom, lebo viem, čo otrénovali ten deň, keď nie sú so mňou, čo sa dohodneme, nejaké kľúsačky, nejaké kopečky a takéto veci. Tá práca s nimi je náročnejšia, lebo so šprintermi mám ich pod nosom, pod kontrolou, idem. V podstate tí nepotrebujú behať nejaké veľké veci, laufy, ale VV už potrebujem, aby trénoval 4-krát do týždňa. A už to tam aj smerujeme a etabluje sa celkom dobre. Si myslím, v tom videu spomínal, ktoré si dával na Facebook, že na takýto titul si čakal 20 rokov, ak si pamätám. Je to tak? A skúsme ešte povedať, že čo to znamená? Ona je teda majsterka Slovenska v cespolnom behu. Tam už vyššie postupovať nejaká súťaž nie je? Nečakal som na titul 20 rokov, lebo tých titulov atleti, ako sme založili klub, máme už 25. Na tento 25. a vlastne boli tam nejaké obdobie, bol COVID, takže 3-4 roky sme vôbec nič nerobili, nebolo o nás počuť, nebolo nás vidno, ale neboli ani možnosti, ani podmienky. Jej možnosti rozvoju sú na budúci rok väčšie, lebo postupová súťaž v majstrovstve Slovenska nie je, ale keď prídeme o rok ešte, teda tohto roku je mladšia žiačka, ale o rok už bude staršia a tam už najlepšia z republiky a najlepšia s časom z republiky reprezentuje na jeseň Slovensko na medzištátnom 5 stretnutí, tak ako chodil Jano Marko, ako sme chodili na majstrovstvá sveta v krose školských, čiže tam už začínajú tie preteky medzinárodného charakteru a potom verím tomu, že EOF, detský, mládežnícky a majstrovstvá Európy. Musíme si robiť aj dlhodobé ciele, lebo keď viem, že mám pred sebou človeka, s ktorým viem, že chce, mamina ju podporuje, proste funguje to,
Takže tam tie medzištátne preteky prídu a verím, že krátkodobé, strednodobé a dlhodobé ciele naplníme. Posledná otázka ešte, ktorá by ma zaujímala, keďže sme tu bojovali spoločne o vybudovanie atletického štadióna a nebolo to vždy celkom ľahké. Pomohlo vybudovanie tohto areálu skutočne k výsledkom aj atletického klubu Banská Štiavnica? Hlavne atletického klubu, chodí si tam zabať každý, a ja chodím klusať samozrejme, ale bez toho štadiónu by sme teraz tu nestali. Absolútne nie. A myslím si, že tie deti, ktoré sú tam na tréningoch, tak viem, že v tom čase sa niekde neflakajú, nerobia zlotu a povedzme si na rovinu liečenie detí, ktoré sú nejakou zlou cestou strhnuté, tak tá liečba je oveľa drahšia ako investícia do štadióna. A aké boli pocity samotnej Veroniky? Aké je to stáť na stupni víťazov? Majsterky Slovenskej republiky vám už povie sama. No, tak bola som veľmi rada, že som vyhrala. Pripravila som sa tak, že vlastne niekedy sme mali atletiku, niekedy som zase klusala. No, niekedy to bolo náročné. Ako taký športovec sa musí prinútiť k tým tréningom, lebo niekedy možno nemáš chuť ísť trénovať, ale povieš si, že musíš. Takže čo je pre teba taká najväčšia motivácia? Najväčšou motiváciou pre mňa je vlastne, že ten pretek, že ho chcem vyhrať. Ako teda vyzerá tvoj typický deň? Ty si športovec a teda už majsterka Slovenska, takže asi ten tvoj deň je iný v porovnaní s tvojimi spolužiakmi. Tí možno, že po obede majú voľno, ale u teba to pravdepodobne tak nie je. Takže keď skončí škola, čo nasleduje potom? Bude atletický tréning, alebo sa teda idem zaklusať tých 6 kilometrov. Čo ten deň napríklad pred pretekom, ako vyzerá? Si aj nervózna, máš nervozitu, trému, bojíš sa? Áno, bojím sa. Vlastne pred pretekom 2 hodiny nejem a vlastne sa mi nedá jesť, mám takú trému. Prídem tam, rozcvičím sa, odbehnem a idem domov. My Veronike srdečne gratulujeme k obrovskému úspechu a veríme, že toto ani zďaleka nie je posledné veľké víťazstvo a na záver vám ponúkame bezprostrednú reakciu hrdého trénera. Skvelá práca, atléti Banská Štiavnica. Len tak ďalej. Čaute. Máme majsterku Slovenska. Dobre sa to vraví. Vyšlo to. Leve neskutočná. Na krásnej trati v Žiari dokázala strašne dobré veci. Majsterka Slovenska. Dobre sa to počúva. Som hrdý, spokojný. Leve tiež. Celé družstvo super. Pondelok 22.12.2025 sme boli pri oficiálnom odovzdaní bývalej budovy strednej školy na Povrazníku, ktorá bola majetkom BBSK, do majetku mesta Banská Štiavnica. Samospráva celé roky mesto čakalo na to, že tento objekt, ktorý následne sme kúpili a dnes je odovzdávaný, bude vyšší územný celok Banskobystrický samosprávny kraj rekonštruovať na domov sociálnych služieb a chránené bývanie. Keďže táto skutočnosť sa nenaplnila, tak prišla ponuka ako nadbytočného majetku a či mesto tento objekt nechce odkúpiť. Takže vlastne rozhodlo sa v mestskom zastupiteľstve, že mesto Banská Štiavnica tento objekt odkúpi za 269 000 eur, ktoré sme zaplatili za podmienok takých, že vlastne objekt, pokiaľ nechceme platiť zmluvnú pokutu v rovnakej výške, tak môžeme realizovať verejnoprospešný záujem, teda buď pre sociálne potreby, pre rozšírenie alebo pre vytvorenie ďalších kapacít domova sociálnych služieb, respektíve na bývanie.
Takže sumu sme zaplatili, no a od dnes vlastne nám prostredníctvom poverenej osoby, riaditeľky domova sociálnych služieb, objekt bude odovzdaný. No a mesto Banská Štiavnica sa musí popasovať s tou skutočnosťou, že musí pohľadať riešenie, ako teda vyriešiť rekonštrukciu tohto objektu, ktorý je takmer zdevastovaný. Zaujímalo nás, či mesto už má vedomosť, odkiaľ nadobudnúť finančné prostriedky na rekonštrukciu objektu. Čo sa týka prostriedkov cez eurofondy alebo plán obnovy, tieto prostriedky v súčasnom čase sú vyčerpané, tam finančné prostriedky pre túto oblasť nie sú. Samozrejme sú možnosti riešenia, ale všetko je to finančne veľmi nákladné. V súčasnosti my sme začali teda rokovať vrátane poslancov, aká je predstava rekonštrukcie tohto objektu, keďže aj vyhláška, ktorá je o kapacitách domov sociálnych služieb, určuje kapacitu 40 ľudí, alebo teda klientov, s tým, že chránené bývanie má tiež svoje podmienky. Čo sa dá finančné prostriedky, tak vlastne jedine cez štátny fond rozvoja bývania. V prípade bytov je časť tých prostriedkov zhruba do tých 40% by sa dala získať zo štátu, teda cez ministerstvo výstavby, a zbytok zo štátneho fondu rozvoja bývania so splátkou na 40 rokov. To je maximálna doba s 1% úrokom. Treba však povedať to, že čo sa týka aj toho domova sociálnych služieb, tam je možný úver zo štátneho fondu rozvoja bývania takisto, len treba naozaj ekonomicky vypočítať, či poplatok, ktorý teda tí klienti by platili, by bol ekonomicky udržateľný pre tých ľudí, ktorí klientami tohto zariadenia tam budú, a zároveň, či by sme dokázali tieto finančné prostriedky spolu s úverom zaplatiť. Takže v súčasnosti je to v stave hodnotenia, hľadáme tie riešenia, nebude to vôbec ľahké, no a o to viac, že vlastne tu musíte urobiť úplne generálnu rekonštrukciu toho objektu, lebo ten objekt v stave, v akom je vlastne nevyužiteľný. Ak vás zaujíma história budovy ako takej, najpovolanejší vám ju priblížiť je doktor Bačík, ktorý tu pôsobil 16 rokov ako riaditeľ školy. Stojíme pred budovou, ktorá bola budovaná z štátnych pracovných záloh po druhej svetovej vojne. Toto bol konkrétne internát pre 360 učňov. Tu sa pripravovali na povolania do stavebníctva. Je to vlastne časť areálu, ktorý bol na tento účel budovaný. Postupne to prebral pamiatkostav Žilina, ktorý bol vlastník a teda vykonával tu tzv. Duálne vyučovanie, duálnu prípravu, ktorá je dnes moderná. Po prevrate v 89. bola budova delimitovaná pod štát, pod de facto ministerstvo hospodárstva, pod stredné odborné učilište. Bola postupne prebudovaná z internátu na cukrárenské dielne, krajčírske dielne, keď škola musela opustiť budovy Plety kvôli privatizácii Plety. Takže boli dve veľké krajčírske dielne a taktiež pletacie dielne. Neskôr bola vo vrchnej časti boli učebne dievčenské odbornej školy a postupne sa škola transformovala na združenú školu obchodu a služieb. V roku 2002 majetok, ktorý dostali samosprávne kraje bezplatne od štátu, zveladený, podotýkam, že zveladený, prebudovaný, zmodernizovaný, skončil v roku 2013, takže tu zanechali spúšť. V roku 2013 bola opustená, nechaná bez dozoru a zdevastovaná vrátane elektrických rozvodov, kotolne a jednoducho ten stav je žalostný. Stačilo nič iné, len nechať tam poplašné zariadenie, ktoré by budovu ochránilo. Viem, o čom hovorím.
Máme zverené bytová správa plaváreň do upatierí, do správy. Plaváreň je 2 roky opustená, máme tam poplašné zariadenie, ako je tam narušenie objektu. Ako náhle sa naruší objekt, tak mi zvoní mobil. Zasahujeme s mestskou políciou a budovu chránime pred vandalmi. V minulosti bol tento objekt vlastníkom prezentovaný ako objekt na rozšírenie sociálnych služieb. Samosprávny kraj, možno 10, možno 12 rokov, predkladal verejnosti svoj zámer na budovanie domov dôchodcov. Ten zámer vznikol ešte za bývalého primátora inžiniera Mariana Lichnera, kandidáta Vied. Ovšem, nepodarilo sa tento zámer realizovať. No a postupne samosprávny kraj celý tento areál postupne predáva na komerčné účely a toto je jediný objekt, ktorý bol ponúknutý mestu. Mesto zareagovalo s tým, že by sa to využilo na sociálne veci, tak ako bol pôvodný zámer. Bola predaná škola komerčne, bola predaná stolárska dielňa, bol predaný internát, kapacita 60 učňov a 2 veľké internáty. Kapacita tam bola okolo 400 žiakov pre stredné školy a takisto veľká jedáleň. Tieto objekty boli predané komerčne. Toto je jediný objekt, ktorý by mohol slúžiť na sociálne veci. Nuž, mesto stojí skutočne pred obrovskou výzvou. Držíme palce, nech sa podarí objekt zrekonštruovať. V prípade nových informácií vás samozrejme budeme o tomto projekte informovať. V útorok 13. januára sa konalo už tradičné novoročné stretnutie samosprávy mesta Banská Štiavnica s riaditeľmi organizácií, inštitúcií a podnikateľmi. S kultúrnym programom vystúpila základná umelecká škola a v novoročnom príhovore sa všetkým prítomným prihovorila primátorka mesta. Štiavničania, vážení poslanci mestského zastupiteľstva, vzácni naši priatelia a hostia. Dovoľte mi srdečne vás opäť pozdraviť na našom tradičnom novoročnom stretnutí na prahu Nového roka v mene našej mestskej samosprávy a samozrejme v mene mojom. V prvom rade mi dovolte zaželať vám všetkým šťastný a pokojný nový rok 2026, pevné zdravie a pohodu. Z úprimného srdca vám chcem popriať, aby v životoch nás všetkých v roku 2026 prevažovali len šťastné a príjemné chvíle a udalosti, aby sme boli predovšetkým zdraví, navzájom ohľaduplní, aby sme hľadali kompromisy a ľudskosť, ktoré sú v našich životoch aj v dnešných časoch tak prepotrebné. Vážení spoluobčania, naše mesto má za sebou náročný rok. Rok 2025 bol rokom, keď sa začali konsolidačné opatrenia a výkyvy ekonomiky premietať do každodennej reality samospráv a odhalili limity systému, ktorý príliš citlivo reaguje na cyklické zmeny, na dôsledky energetickej krízy, geopolitické dianie, na dlhodobé trendy
ako je demografický pokles či zamestnanosť, do čoho vstupuje integračná a sociálna politika. Napriek týmto skutočnostiam samosprávy preukázali, že dokážu zvládnuť túto zmenu, avšak potrebujú stabilnejšiu garanciu príjmov, ktoré je potrebné hľadať v kombinácii podielových daní, ďalších daňových nástrojov a vlastných príjmov. Málo ktoré mesto na svete je už stáročia, ale hlavne natrvalo zafixované v povedomí svetovej kultúrnej verejnosti, ako práve naša svetoznáma Banská Štiavnica. Zachovať, ale hlavne ešte viac rozvíjať toto najvzácnejšie svedectvo, odkaz a kredit nášho mesta aj pre budúce generácie, starať sa o to, aby naše mesto bolo čoraz krajšie a žilo sa nám všetkým. Čím ďalej, tým viac plnohodnotnejšie malo by byť našim každodenným hľadaním poslaním aj v roku 2026. Primátorka mesta, magisterka Nadežda Babiaková, sa vo svojom príhovore už tradične zamerala na bilanciu roku 2025 a podotkla, že rok 2026 bude ešte náročnejší vzhľadom na konsolidačné opatrenia. Avšak aj napriek tomu samospráva nezvýši dane, poplatky za komunálny odpad. Primátorka sa vo svojom príhovore vrátila aj k ničivému požiaru a pripomenula, že rekonštrukcia zasiahnutých budov výrazne napreduje. Taktiež, že úlohy vytýčené na rok 2025 sa podarilo úspešne naplniť. Primátorka vo svojom príhovore oboznámila pozvaných hostí aj o projektoch roku 2026. Najvýznamnejšou investičnou akciou bude rekonštrukcia kultúrneho centra, ďalej rekonštrukcia miestnych ciest, rekonštrukcia strechy kostola Panny Márii Snežnej. Na záver zaželala všetkým prítomným, ale aj všetkým štiavničanom pokojný a šťastný nový rok 2026.